Ahoj, nachádzame sa na astronomickom nástroji na spracovanie obrazu a chcem vám ukázať spracovanie s použitím skriptu, ktorý nájdeme tunak. Dopredu som si ho stiahla. Je to skript OSC Preprocessing DBF. No takto. Výhody tohto skriptu sú jednoduché a rýchle spracovanie pre tých, ktorí nemajú kalibračné snímky. Ďalšie také výhody: automatizácia procesov, netreba manuálne nastavovať jednotlivé kroky a je to vhodné pre začiatočníkov alebo pre prípady, keď nie je k dispozícii kompletná sada kalibračných dát. Tento skript poskytuje základné spracovanie, no pre lepšiu kvalitu výstupu je odporúčené používať aj Dark Bias Flat snímky. Hlavné kroky tohto skriptu sú konverzia do formátu FITS. Skript konvertuje všetky svetlé snímky, napríklad z CR2, do formátu FITS, ktorý Cyril používa na ďalšie spracovanie. Ďalej nasleduje zarovnávanie snímok. Skript zarovná všetky snímky tak, aby boli objekty na rovnakom mieste, čím sa kompenzuje posun medzi jednotlivými snímkami. A ďalej je skladanie snímok. Všetky snímky sa poskladajú do jednej výslednej a nakoniec teda príde výstupná správa a po spracovaní vytvorí skript finálny obraz. Takže poďme na to, dajme klik a klik. Chvíľku to potrvá. Momentálne skladám galaxiu M81 a použila som 150 snímkov. Takže chvíľečku si počkáme. No, výstupnú správu za chvíľečku budeme mať tunak. A je to tu. Fotku si musíme teraz otvoriť. Máme ho tunak. Dáme open. A máme ho tu. Nezlaknite sa, že je to také čierne. Dáme z lineáru do auto stretch.
a tram tarará, galaxia na svete.